špatné, musíte si vybrať práve toho najchytrejšieho, ja vám to poviem po zahorácky, a najlepšieho, fakt, ktorý vás v tomto povedie. Predseda nedáva slovo, neberie slovo, prvý odíde z diskusie, prvý odíde z porady. Ako už včera, keď sa Ľubica zdvihla, nebolo do plaču, lebo Ľubica sa nezdvihne tak ľahko ani odíde a už odišla včera. Akože toto je zlý sen. Uťahaní ste, unavení, možno preto tie stavy, tie konflikty. To je jedna vec. Druhá vec sú vlastne rôzne typy ľudí. Niekto funguje na EQ, niekto na IQ, to som vlastne hovorila. Vy ste s prepáčením IQ-váči, vy ste EQ-váči a jednoducho vlastne nejaká komunikácia medzi vami viazne. My sa v podstate máme radi a my by sme vedeli spolupracovať fantasticky, len nám chýba jedna vec. Chýba nám vzájomná úcta. Už to nabralo naozaj taký smer, že nerád by som tými našimi nezhodami pokazili všetko. Ak dovolíte, môžeme akceptovať tú hrubú červenú čiaru? Tá červená čiara s tým, že ako tým by sme sa mohli všetci navzájom objať a ísť pak od tej červenej čiary. Vy nie ste, že sa nemáte radi, alebo že ste v opozícii. Vy neviete komunikovať. U vás nefunguje komunikácia hardvéru so softvérom. Výrazne v skratke a jednoznačne povedané, u vás nefunguje hardvér so softvérom. Ja som jeden sám za seba, potom sú organizátori Gorila, ale to nie som ja. Oni sú uzavretá jednotka, oni nikoho medzi seba nepríjmu. Ja som chcel vystúpiť aj na Gorile 2, aj na Gorile 3, nedovolili mi, tak som zriadil vlastnú organizáciu, občiansku iniciatívu Biela revolúcia, aj na internete www.bielarevolucia.sk. Slovenskú republiku tvoria občania. Občania sú Slovenskou republikou a nie skorumpovaní politici, ktorí nedodržujú ústavu a zákony, ktoré sami vytvorili a schválili. Preto vás žiadam, aby ste nezasahovali proti občanom, ktorí sa len dožadujú svojich práv. U nás do politiky sa ide s tým, aby sa nabralo, nakradlo, nie na to, aby sa národu pomohlo. Veď ľuďom ukazujú, kto aké má chaty, jachty, stíhačky, autá, kde v čom bol a ľudia sa na to pozerajú, akože všetko v poriadku. Tak potom s prepáčením za vyjadrenie sme degenerovaný, prepitý národ. Ktorí rozhodujú o mojom živote a živote mojich detí. Nebolo mi to umožnené a bolo mi v tomto hrubom policajnou silou zabránené. Pán Ďurida, prosím vás, prídite sem, lebo vás nám nesú pustiť k vám. Ja sa chcem s vama rozlúčiť. Bol tam jeden útok. Komunisti to boli zlatí ľudia. Farizeji, prvé triedy, aj s Hrušovským. A čo, je to tak? Prečo nepustíte občanov, ktorí stoja za tými železnými zátarasami vonku? Pýtajte sa hovorcu. Kto je hovorca? Pýtajte sa hovorcu. A kde je hovorca? Môžete nám zavolať hovorcu? Tak nás pustie dnu. Boli ste vnútri. Ale keď si ho máme nájsť, tak nás pustie dnu. Ja vás o to žiadam ako občan Slovenskej republiky, dajte mi kompetentného človeka. Obráťte sa nie na políciu, ale na hovorcu. Môžete nám zavolať hovorcu? Ja vás neviem vybaviť hovorcu, ja tu mám službu určite. Tu bola hovorkyňa, povedala, že ona není na nič kompetentná. Prečo nás dali tie rozštiepenia? Pretože nemáme jednotný názor na tú cestu, ako dojsť tomu cieľu. To znamená, my sme teda za zrušenie parlamentných strán, politických strán teda a volieb. A niektorí ľudia teda chcú s nimi rokovať a vlastne chcú to ešte nejako udržať, ale ja si myslím, že celý tento systém je chorý a že padne veľmi skoro. Len je otázka taká, že či padneme veľmi na hubu alebo menej. Na balkón už teraz, schôdza sa začína o 2:00. Idú si tam už sadnúť, to znamená, že idú okupovať balkón, aby ich nikto nezabránil im vstup.
Ja sa idem pozrieť, čo sa deje vonku a potom pôjdem dať nabíjať tú baterku a ešte vám poviem, že čo ako sa deje. OK? Nemáte v sebe toľko schopností a ochoty urobiť jednoduchú sebareflexiu, aby ste si tú imunitu potentovanú vašu zobrali teraz a hneď? Na to čakáme. Podávame sťažnosť na vás za trestné oznámenie na Hrušovského za zneužitie právomoci, pretože nariadil polícii, aby obmedzovala občanov v slobode pohybu a pobytu. Ľuďom je bránené, aby mali prístup do Národnej rady. To je bezprecedentné porušovanie základných slobôd. A toto organizuje Pavol Hrušovský. Verejne ho obžalovávam zo zločinu. My tu sme, my tu budeme a aj tu zostaneme. Kedykoľvek môžeme tých ľudí pozvať na ulicu. A nikto nebude s tým si vedieť radi. A to, že niečo opadne, s tým nebudeme počítať. To vylúčime z nášho slovníka, lebo keď to pripustíme, tak to opadne. To ma život naučil. Média klamu! Média klamu! Natočte to! Média klamu! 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 Tí ľudia sa postavili, nesedia, rozhýbali sa a sú ako nemý výkričník. Tak som zvedavá, ako si teraz s týmto poradia. Tak preto si nerobte ilúzie, že niekto za vás, niekto iný ako vy, stiahne akýchkoľvek gorilých mužov a ženy z kandidátky. Vždy to môžete urobiť len vy, vtedy keď prídete voliť a zvolíte si negorily. Chcem sa opýtať, veríte tomu, že napriek takej situácii, aká teda možno nastane, sa táto kauza dotiahne do konca? Vyšetrenie teda tejto kauzy dotiahne do konca? Keďže vyšetrovanie tejto kauzy bude aj v budúcnosti pod pomerne veľkým drobnohľadom aj médií, aj verejnosti, tak nebude také ľahké to zamiesť pod koberec. O gorile ako premiér som nemal tušenia. S týmto názvom som sa zoznámil niekedy v polovici obdobia, keď sme boli v opozícii a tento dokument som prvýkrát chytil do rúk tento týždeň. A legnagyobb gorilla az, aki néhány hónappal vagy néhány héttel a választások előtt belőtte ezt az ügyet az internetre. És megmondom miért. Manželia po 20 rokoch manželstva ležia v posteli a majú tzv. Hodinku pravdy a hovoria si, čo všetko v živote povystrájali alebo nevystrájali. A manželka sa pýta manžela, drahý, dúfam, že 20 rokov si mi verne stál po boku a nikdy si ma nezradil a nikdy si mi bol neverný. A keďže mali hodinku pravdy, on bol hlupák, tak sa priznal a povedal, že drahá, no tak vieš, keď už mám niečo povedať, raz som ti bol neverný. Ty si mi bol raz neverný a kedy? No pred 10 rokmi, keď sme boli na podnikovom výlete, som sa opila sa kolegyňa, no dobre, stalo sa to, ale to nemá nič spoločné s našou rodinou, ja mám rád len teba. Odpúšťaš mi? Dobre, odpúšťam. No drahá, ale dúfam, že ty si mi bola verná 20 rokov určite. No už drahý, nie celkom tak, ja som ti bola neverná 3-krát. 3-krát si mi bola neverná pre Boha. A kedy to bolo prvýkrát? Vieš, prvýkrát to bolo, keď sme stávali rodiny, doma neboli kachličky. Tak som išla do obchodu, v obchode bol nádherný, fešný predávač, ale mal prázdne regále a povedal mi, že keď si ním pôjdem do skladu, možno nejaké kachličky nájdem. Tak som išla, dobre, urobila som to, veď som to urobila pre rodinu, máme krásny vykachličkovaný rodinný dom, odpúšťaš mi? Dobre, odpúšťam. Druhýkrát kedy? Vieš, náš syn sa povedal, ako neučil na tej strednej škole. Tak som išla za dekanom, tiež pekný chlap, ale keď videl vysvedčenia môjho syna, tak povedal, že to sa ma nechodil s tým. No ale slovo dalo slovo, tak mi povedal, že keď sa pôjdeme pozrieť trošku bližšie na tie vysvedčenia v kabinete, takže môže z toho niečo byť. No tak dobre, išla som, urobila som to, ale veď kvôli rodine, náš syn má vysokú školu a všetko je perfektné. Dobre, odpúšťam, prosím ťa. A kedy si mi bola neverná tretíkrát? Tretíkrát som ti, drahý, bola neverná, keď ti chýbalo 26 hlasov za poslanca mestského zastupiteľstva.
Gorili, čo ste to zrobili? Hej, čo ste to zrobili? Stále ste klamali, ľudia vám verili, národ ste zradili. Hej, národ ste zradili, veľa ste nahrali, bodaj vás zabili, hej, bodaj vás zabili. Nechváme politikov, aby sa smiali, ako s nami vybabrali a stále s nami babrú. Ako dopadla Mečiarova vila Elektra? Čo Dudského zmenky? Čo vražda Roberta Remiáša? Čo nástenkový tender? Čo kauza emisie? Čo únos Michala Kováča? Čo kauza Vláčiky a skupinka pán Zurinda? Čo pán počiatek na jachte GNT, pán Fico a čo vaše vinice? Pán Mikloš a čo kurzová strata pri predaji SPP? A čo kauza Platina? Nikto nám neposlal nič, takto sa pracovať nedá. Nemám rada takú robotu, som profík. Rozumieš, lebo buď sa dohodneme, alebo je to anarchia, alebo každý si robí, čo chce. Ako púšťajú tam ľudí, ktorých tam ľudská prestrčila, čo je veľká chyba. A ľudia, ktorí ako si ty, tak vlastne vieš, akože mne to už, ja už som z toho na nervy, poviem úprimne. Nemám rada robotu, keď niekto si robí tuto a ja neviem, čo robí a potom ja niečo urobím, ani on nevie, čo som urobila. Hej, Slováci! Pýtam sa, už viete, čo chcete? Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu! Systém zlyhal! A všetci! A reštartujme spoločnosť! Reštartujme spoločnosť! Ja v tejto chvíli poprosím prvého Martina Poliačika z SAS. Prišiel som sem ako na všetky ostatné protesty, ako jeden z vás. Ešte koľko ich máš? Koľko ich ešte máš? Dávaj. Ďakujem. Teraz poprosím ďalšieho zástupcu za Komunistickú stranu Slovenska.